Ani ste sa nenazdali a je tu ďalšie video. V tejto časti sa vyberieme na vrch Sekau ad Zinken v rakúskom Štajersku. Začíname na malom parkovisku na lesnej ceste na konci obce. Obec je na Google mapách označená ako Puchschachen, čo je miestna časť obce Gaal, vzdialená asi 15 km od Knittelfeld. Na iných mapách toto miesto môžete nájsť aj pod názvom Vorwitz. Vzdialenosť od Bratislavy je približne 250 km a po diaľnici sa sem dostanete asi za 3 hodiny. Sekau ad Zinken je vrch v nízkych Taurách, presnejšie v ich podcelku Sekauské Taury. Sú najvýchodnejšou časťou nízkych Taur, v blízkosti miest Knittelfeld a Zeltweg. Najvyšší vrch s výškou 2417 metrov nad morom je Geierhaupt. Meno dala pohoriu obec Sekau, známa kláštorom benediktínov, ktorý bol v minulosti biskupským sídlom. Nedalekom Zeltwegu je závodný okruh Red Bull Ring, kde sa jazdí veľká cena Formule 1 a vojenské letisko, kde sa konáva letecká prehliadka Air Power. Trasa vo videu má 16 km a podľa map je to približne na 6,75 hodiny. Parkovisko je približne v 1150 metroch nadmorskej výšky a celkové prevýšenie je približne 1250 metrov. Prvá 3-kilometrová etapa je po lesnej ceste. Je začiatok novembra, počasie bude slnečné a vo vrcholovej časti minieme malé snehové polia. My postupujeme do sedla Vorwitzsattel, popri potoku Vorwitzbach, ktorý tu má svoj prameň. Po ľavej strane je vrch Mayranger Kogel a po pravej Kleiner Zinken. Zo sedla vedie značený turistický chodník nielen na obe strany, ale aj cez hrebeň. V sedle sa odkryje výhľad na sever. Zatiaľ, čo južné svahy pohoria sú skôr lúčnaté, tak na severnej strane majú strmé skalnaté zrázy. Vidno odtiaľto na Eisenerzerské Alpy, na Gössek a na Gesäuse. Zo sedla je to približne hodina na vrchol. Nízke Taury sú pohorie vo východných Alpách v Rakúsku. Sú v centrálnej časti krajiny a ich južnú hranicu tvorí rieka Mura a severnú rieka Enz. Hranicu s vysokými Taurami na východe tvorí údolie potoka Großarlbach a na západe údolie Liesingtal medzi mestami Trieben a Leoben. Hrebeň nízkych Taur je charakteristickým vysokohorským terénom, kde sa striedajú trávnaté vrcholy s žulovými štítmi, čím pripomínajú západné Tatry. Majú 4 podcelky. Sekauské Taury, kde sme, Schladmingské Taury, Radšteterské Taury a Rottenmannerské a Wölzerské Taury, ktoré tvoria jeden podcelok. Sekau ad Zinken, čo znamená Sekauský zub alebo Sekauský hrot, má nadmorskú výšku 2397 metrov nad morom. Výhľad sa z vrcholu rozšíri na Dachstein, na Totesgebirge a na hrebeň nízkych Taur. Inak slovo Zinken má v názve viacero vrcholov v nemecky hovoriacom svete. Podobne ako ďalšie názvy, ktoré zhruba popisujú tvar daného vrchu, ako Kogel, Stein, Zahn, Eck, Spitze, Kopf, Turm, podobne ako v slovenčine máme v názvoch vrchov slova ako štít, hoľa, skala, väža a ďalšie.
Druhá možnosť výstupu na Seckauer Zinken je začať pri chate Untere Bodenhütte v doline Feistritzgraben. Chata je otvorená v letných mesiacoch a dostupná autom po lesnej ceste. Tretia možnosť je od pohostinstva Steinmühle dolinou Zinkengraben. Pre ktorúkoľvek možnosť sa rozhodnete, majte v každom prípade offline mapy so sebou. Ďalšou zaujímavosťou je diaľková trasa Zentralalpenweg 02, ktorá nízkymi taorami prechádza. So svojimi 1200 kilometrami je to najdlhšia diaľková trasa Rakúska. Začína v Hainburgu, hneď za hranicou so Slovenskom, a končí vo Feldkirch v spolkovej krajine Vorarlberg. Celú ju prejsť môže trvať až 2,5 mesiaca, a to bez dní na oddych. Západná časť prebieha cez náročný ľadovcový terén a preto je nutná adekvátna výbava a skúsenosti. Jednoduchšia alternatíva 02A sa na niektorých úsekoch vo veľkej miere vyhýba ľadovcom. V Seckauských Taurách vedie trasa susednou dolinou okolo jazera Ingeringsee. My dolinou zostúpime späť na parkovisko, kde sme začali. A to je z nízkych Taur zatiaľ všetko. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastnej aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.